Hi guys, máme tu video, kde ma označili na tomto videu a dneska ideme na toto, takže poďme na to. Som si robila podklad make-upu, mám dokončené vlasy, Zuzka mi ich robila, ďakujeme. A teraz ideme vlastne na tú vec. Najprv si dám túto mašlu, pretože si nechcem zašpiniť vlasy, ktoré sa na nej namáhala dosť Zuzka. Ak ju nepoznáte, tak ja o nej postavím nejaké video, aby ste poznali, kto to je, ale nemám s ňou nič. Je to len sestrina kamoška. A ja som zabudla si dať highlighter, takže ešte raz. Takže ako môžete vidieť na tom videu, tak ono má takéto niečo, nejaké takéto trblietky, ktoré sú aj tu, čo poznáte už túto vec, ktorú som vám mohla ukazovať vo videu. A tak, takže a dneska chcem pre vás nejaký story time, porozprávať sa o niečom, pretože vždycky chcete o mne vedieť všetko a ja na to nemám nikdy čas hovoriť o mojom živote súkromnom. Ja tu mám túto paletku od Revolution, ktorú môžete poznať z mojich videí a tu máme takúto rúžovú farbičku. Ten head si nevšimajte. A ďalej tu mám takúto Revolution, ktorá je takáto červená, pretože tam bude určite potrebovať tú červenú a ešte jednu takúto rúžovú. Stmavšiu rúžovú. Lebo vo videu ste mohli vidieť, že to má trošku tu hore také rozblendené s rúžovou, slabou rúžovou a potom tam má také, že červené s silnejšou rúžovou. Tu mám takúto rúžovú farbu, ktorú teraz použijem, ale len tu hore, pretože to máme blendiť. Počkajte, idem niekoho zadusiť. Som sa takto dokončila a ďalej ideme zobrať iný štetec a použijeme túto červenú. Ďalej použijeme túto červenú. Tento korektor The Essence. Čo kradneš? Ste chceli vedieť niečo, tak toto je Zuzka, ktorú som pred chvíľou zadusila, ale stále žije. Tak aby ste vedeli, že ja rozprávam už. Dneska mám popičte. Jedno oko už máme dokončené. Vypadni 100-krát. Prvé oko už máme dokončené a ideme na ďalšie. A aby sme mali... Ale Zuzka, mlč! Ja tu dneska infarkt dostanem. Ani nemusíte počúvať žiadny story time. Toto je story time, toto je story time. Serenie môjho života. Koniec, bodka nad ihlou. Takže ľudia, Zuzka ako zase ma otravuje a rozpráva tu blbé keci po romsky, alebo neviem, akú reč používa. Ale dala som si už pod oči teraz make-upu a nebudeme riešiť ju. Pod oči som si dala zase túto rúžovú farbu a ešte som k tomu dala aj ešte červenú. A teraz použijeme tieto tablietky od Flakes Essence. A dúfam, že mi to nepoškodí oči, pretože je tam napísané, že mimo dosahu očí. Tak neviem. A uchovajte tesniace viečko vo vnútri. Takže pozor na toto viečko. Zabudli sme na linku a teraz ideme dokončiť najprv linku a potom pôjdeme na tie flakes. Mimo kameru. Takže ľudia, máme tu tieto flakes, ktoré som otvorila a mám už aj linky urobené. Robila som ich pol hodinu som ich robila a teraz si ich pridáme takto. Je tam napísané, že by sme, keď ich budeme dávať, tak musíme ich nechať asi maximálne 5 minút oddychnúť. Takže takto som to nejako spravila a verím, že to bude to, čo hlavne očakávate od tohto videa. Takže ľudia, mám toto dokončené a idem si dať myhalničky a riasy, myhalnice, no a aj riasenku, ktorú mám tuto od Essence novú, ktorú môžete poznať. Takže pôjdeme potom na lipstick a potom budeme mať look dokončený. Za mňa táto riasenka nestojí za nič, lebo žiadnu vec mi to neurobilo s myhalnicami, ale ak si pamätáte túto Lash Princess, tak ona robí riadne zmenu na tých myhalnicách. Idem si robiť túto potom dole, aby ste videli tento rozdiel a tu. Toto použijem túto a potom tú druhú ďalšiu. Vec je taká, že ja som zabudla namaľovať s tou druhou toto a som namaľovala toto, lebo som počúvala, ako oni tú drbocu, alebo neviem, jak sa to nazýva. To je jedno. Nejdeme to teraz dokumentovať, ale máte vidieť to, že toto nič urobilo. Tak dobre, ideme ešte raz skúsiť túto dať tu a toto urobiť je tu, čo toto nič není. Tak tu môžete vidieť, ako tie myhalnice už jednoducho ste zrástli a toto je ten, čo proste toto. Takže nová limitka nestojí úplne že za nič. Ja som videla, že v očiach má ružovú kontúrku, ale ja použijem túto bielu a na to dám tieto
jak sa to hovorí týmto? Neviem. Neonové farbu rúžovú, takže ukážem vám výsledok. Ja vám ukážem tu obrázok, aby vám tu pridám takto obrázok a môžete vidieť toto oko a ešte s tým, ale chýbajú tu ešte riasy. Takže mám tu kontúrku od Essence 8 Mate, neviem, po anglicky 8 sa hovorí 8, takže 8 Mate Comfort Lip Liner, takže tuto a v odtieni 03 Soft Beige. A potom si použijeme tento od Essence State Made taký, takže toto asi patrí k tomu. A toto som kúpila zvlášť, ale to je rovnako od Essence, ktorá je 02 Dark Face odtieni. Ako prvé, čo si dáme, tak to je toto kontúrka, tak najhor si to robíme takto. Ja som vlastne videla na fotkách, aké mala pery, takže ja sa na to teším. Takže si vkreslíme tieto fery a dnešné video fakt bolo rušivé, ale nedali mi pokoj sestrina kamoška. To nie je moja kamoška, nie hovorte. Lebo ja takú kamošku nechcem. No, taká. Takže teraz použijeme tento lipstick. Laura, vybrala som toto, aby si vedela, lebo tam už moc nebolo a neplánujem si ešte takúto rovnako kúpiť, lebo za mňa to nerobí žiadny efekt, ale okej. Toto je môj finálny výsledok, ako môžete vidieť, tak nebola som celkovo príliš k tomu, ako ona ho má, ale asi to je tá vec, že mám zlú kameru a nemám iPhone 15 Pro. Ale snažila som sa, takže oceniť, poprosím. Takže takto to môžete vidieť, ako to vyzerá zblízka a neviem, či by boli ľudia tu takí dobrí, ktorí by mi otočili kameru a videli by ma zo zadnej kamery, pretože zadnú kameru mám ako iPhone 15. Ja to nie som. Dúfam, že vyzerám dobre. Okay, ale to som nezaplasí. Blbá som, ale kuknite sa na moje oko. Takže takto to ste chceli mať. OK, na ten veľký nos sa nepozerajte. Hej ľudia, toto je všetko dnešného videu. Ja som dneska plánovala vám povedať jeden story time, čo sa mi stalo v živote, ale ktorý nevie nikto, len ja sama, ale dneska k tomu nedošlo, lebo tu mám veľa hostí dnes a aj moje sestry, kopec všetci sme dokopy a takže asi zajtra alebo niekedy iný. Takže ak máte niektoré videá na TikToku, ktoré sa vám páčia ohľadne make-upu, tak mi môžete označiť, ako toto dievča ma označilo. Dobre, preto som povedala inak škaredo vulgárne po anglicky, aby ste nepovedali, že neviem rozprávať, tak preto, aby ma neblokli. Takže to je všetko z dnešného videa, majte sa pekne a bye.